659 miliónový podiel v novom pripravovanom eurovale. Je to podľa neho lepšia cesta, ako zvýšiť deficit a dlh pôžičkou na finančných trhoch. Tento návrh sa však stretol s kritikou opozície, ako aj niektorých koaličných partnerov. Ono je to tak znamená, nesúhlas v opozičnom smere z DR podľa Petra Gašpara. Využitie peňazí z privatizácie si vie predstaviť aj Most Híd, podľa ktorého by mali smerovať skôr do zdravotníctva.